A máme tu ďalšiu krásnu bronzovú medailu. Pre koho? Lenka Petrovská. Lenka Petrovská, ako si spokojná so svojím výsledkom? Myslím si, že celkom fajn. Kto ťa trénuje? Pán Hečko, VTA Technika Liptovský Mikuláš. Zase vás zdravím, pán Hečko. Ja tu zdravím rovnakých trénerov dnes pri tých medailách. Zaujímavé. Zaujímavé, o niečom to svedčí, určite. Takže čo pôjdeš zjesť? Čo pôjdem zjesť, mám jablko, červené, šťavnaté, studené a to si dám. Na to sa teším strašne. Chyba ti kyslen, diete však. Čiže ja som 6 týždňov bez úplných sacharidov, takže a hlavne bez ovocia. Takže to si teraz dám. Dobre, ešte mi povedz predtým, ako ťa pustím, aké sú tvoje ďalšie plány na túto sezónu. Či ťa ešte niekde uvidíme? Ideš na majstrovstvá Slovenska? Áno, 22.4. žiari nad Hronom a takisto je 25. v Liptovskom Hrádku Masters. Dobre, my ti budeme držať palce a v mene celého Islabs týmu ti gratulujeme k tvojemu výsledku. Čau. Ahoj. Saskia Cakoci za kamerou je ešte stále Soňa Kolcunová. Čaute. Strieborná medaila v kategórii Body Fitness. Tvoje meno je? Zdenka Dobiašová. Zdenka Dobiašová. Ako sa cítiš, Zdenka? Tak celkom dobre, ale tak mohlo by to byť ešte lepšie. Bude to perfektné, keď sa napápaš. Čo si doniesla? Ja len kuracie mäsko s rýžou. Takže ešte ideš na majstrovstvá Slovenska? Samozrejme. Samozrejme, treba ísť. A ešte niekam, alebo to bude posledná súťaž tejto sezóne? Uvidíme. Kto ťa pripravuje? Alexandra Hlobik. Najlepšie. Čau, Šaňo! Áno, súhlasím. Takže si spokojná však. Samozrejme. To som sa vôbec nemusela pýtať. Povedz mi, čím si cukrovala? Cukrovala si alebo si necukrovala? Momentálne ani moc nie, pretože sme nešli ešte naplno, ako sa povie, na túto súťaž, takže čisto len rýžové chlebíky, nič iné. Ja sa to pýtam, lebo už som mala pred chvíľou jesť, ešte som sa nenajedla, tak sa každého pýtam, že čo jedol. Asi to poznáš. Ale sa teším, keď sa pôjdem nájsť. Ďakujeme za rozhovor v mene celého Islabs týmu. Čau. A ja ďakujem, majte sa. A vedľa mňa stojí krásna žena s krásnou medailou zlatej farby. Kto si, predstav sa nám? Ďakujem, volám sa Viktória Jedlovcová. Súťažím v kategórii body fitness do 163 cm a ešte medzi juniorkami. Dnes si vyzerala úžasne, veľmi si sa mi páčila. A si spokojná s výsledkom? Kto ma teší, taká pochvala a samozrejme, že som spokojná. Kde ťa uvidíme najbližšie? Najbližšie budem 22. apríla v Žiari nad Hronom na majstrovstvách Slovenska žien. Ešte niekde? Možno ešte na 29. na majstrovstvá Slovenska juniorov, ale to ešte uvidím. Dobre, a jesennú sezónu máš v pláne alebo nie? Uvidím, ťažko povedať. Uvidím, jak sa budem cítiť. Povedz mi, čo ideš zjesť? Ani nič, keďže o 2 týždňa je ďalšia súťaž. Musím vyzerať lepšie ako teraz. Tieto baby sú strašne striktné. To sa mi páči iba. Chválim ťa za seba disciplínu. A púšťam ťa napiť sa, nenájsť sa. A ďakujem ti veľmi pekne za rozhovor v mene celého Islabs týmu. Ti gratulujem k tomu výsledku. Čau. Ďakujem pekne, ahoj. Ja som Saskia Cakovci, za kamerou je Soňa Kolcunová. Čaute. A máme tu krásnu bronzovú medailu v body fitness vo vysokej kategórii. Predstav sa nám, kto si? Volám sa Lucia Marcinová a som z Púchova. A kto ťa trénuje? Pripravujeme sa väčšinou same s mojou sparingačkou, ale určite primáme rady od chalanov z fitka alebo od pána Prekopa. A kto je sparingačka? Paťka Capáková bola tiež vedľa mňa. No dobre, je to krásne, tešíš sa? Jasne, že sa teším. A čo spápaš? Čo spápam, čo mi neujde. Tak ja už pôjdem. Čo si doniesla? Koláče, dorty, ale tak všetko s mierou, lebo ešte čakáme na druhú súťaž na majstrovstvá Slovenska. To je už o chvíľočku, a predsa len máš ešte trošičku času, ešte sa môžeš napapať možno aj zajtra. Ja by som teda jedla aj zajtra na tvojom mieste. Je to dosť možné. OK, čiže majstrovstvá Slovenska a ešte niečo? Nie, potom už končíme jarnú súťaž. Dobre, a na jeseň pôjdeš znova? Uvidíme podľa zdravotného stavu a času v rodine. Budeme držať palce, aby si išla. Ešte lepšia, ešte lepšie medaile, aj keď toto je obrovský úspech. A gratulujeme ti v mene celého Islabs týmu. Ďakujeme za rozhovor. Ďakujem. Čau. Čauko. Saskia Cakoci za kameru je Soňa Kolcunová. Pokračujeme ďalej. Ďalšia krásna strieborná medaila pre koho?
pre Silviu Fialkovú. Silvia, ako si spokojná so svojím výsledkom? Tak som spokojná veľmi a určite som to nečakala, takže spokojnosť na to všetko. Ale prvé miesto by určite potešilo. V akej kategórii si súťažila, prezrad nám? Body fitness nad 163 cm. Kde ťa ešte uvidíme túto sezónu majstrovstva Slovenska žien? Uvidíme, ženy ešte neviem, ale určite pre mňa sú prioritou majstrovstva Slovenska juniorov. OK, budeme ti držať palce. Kto ťa trénuje? Mňa trénuje Laco Kors. Za klub Starej Ľubovni, čiže tam aj tréner. Na jeseň sa chystáš alebo nie? Určite. Určite áno. Máš pláne ešte objemovku, nejak sa zlepšovať? Čo by si chcela zlepšiť? Tak určite zlepšovať treba stále a myslím, že treba u mňa vlastne hlavne popracovať so svalovou hmotou, čiže určite budem to zlepšovať. Pýtam sa všetkých bab. Niektoré sa idú napapať, niektoré len trošku, niektoré sa nejdú napapať, idú sa len napiť. Čo ideš urobiť ty? Tak ja sa idem napiť a dať si palacinky. Tak to má byť. Palacinky. Dobre, ďakujeme ti veľmi pekne za rozhovor a v mene celého Islabs týmu ti gratulujeme k výsledku. Čau. Ďakujem veľmi pekne, majte sa. Ja som Saskia Cakoci, za kamerou nie je nikto. Á, dobre, je tam Soňa Kocunová. Sme Islabs tým. Vedľa mňa stojí Andrea Josajová, je tak? Áno, ahoj. Andrea, ja si ťa pamätám ešte z bikín. Áno. Je tak? Áno, áno. Som súťažila v roku 2015 v bikinách. Čože si prešla do body fitness? No tak vlastne tie body fitnessky sa mi viacej páčili, boli osvalenejšie, vysušenejšie, vlastne tie pozy, aj celá tá príprava, tréningy, hlavne kvôli tréningom asi, že treba tvrdo makať, naberať tie svaly, takže kvôli tomu asi. A čo myslíš, bolo to správne rozhodnutie? Tak keď to tak rozhodcovia videli, tak asi. Aby ste to videli aj vy, ja neviem, čo všetko vidíte, ale jedno z toho je zlatá medaila v kategórii, druhé je medaila za absolútku, ak to správne chápem, tento pohár máš tiež za absolútku, takže myslím si, že to môžeme zhodnotiť ako správne rozhodnutie. Občas sa stáva, že bikina prejde do body fitness, nie je to prvýkrát, ja sa teraz na jednu pozerám, ktorá tak spravila a bol to veľmi úspešný prechod. Čiže ti gratulujem v mene celého Islabs týmu. Aj, ďakujem veľmi pekne aj Islabs týmu za rozhovor. Samozrejme každému, kto mi v príprave pomáhal, reprezentačným trénerom, ktorí mi pomáhali, klubovým trénerom, celej mojej rodine, môjmu priateľovi, ktorý má v tom prsty a jemu veľmi veľa ďakujem, lebo aj on sa pripravoval, takže vieme, že čo obnáša tá príprava, takže ďakujem každému ozaj, ani neviem ešte nabrať tie splavné slova, takže som šokovaná ešte z toho. Ja predpokladám, že ťa ešte túto sezónu niekde uvidíme. Áno, áno, chcela by som ešte absolvovať majstrovstvá Slovenska v junioroch tiež. A ešte by som sa chcela aj nominovať na majstrovstvá Európy. Ja si myslím, že sa ti to podarí. Môj skromný názor. OK, dobre. Tak ešte moja osobná gratulácia. Čo budeš papať? Fú, ani neviem. Som si doniesla nejaké zásoby, tak asi tie tam porozoberám a začnem tými asi. A niečo naznač, čo tam máš? Tak asi sladkosti. A aké? Ani neviem, všetko, čo som našla, všetko som hodila do tašky a išla som. Spravím trošku reklamu, máš tam Fidorku kokosovú? Presne. Všetci tam majú Fidorku kokosovú kvôli tomu, že Fidorku kokosovú, táto informácia pre vás, prestávajú vraj vyrábať. Neviem, či je to marketingový ťah alebo pravda, ale je to strašne smutné. Nie, takže ešte majú, ja som videla. Neviem. Viem, že ju všetci kupujú, lebo niekto vypustil do éteru, že ju prestanú vyrábať, tak radšej si nákup dopredu. Jasne. OK. Toto bola Andrea Josajová, absolútna víťazka v kategórii body fitness, ktorú ešte túto sezónu uvidíte na podiach. Tešíme sa, ďakujeme za rozhovor, čau. Ahoj. Ja som Saskia Cakoci, za kamerou je Soňa Kolcunová, sme tým Islabs.